Čau stream, dneska budeme hrať zase Playground tu s Tomášom, Eirom a Kucom. Čus. Ako sa máte? Dobre? Asi hej, nejdeš aj ty streamovať? Ako sa máte? Dobre? Asi hej, nejdeš aj... Veď ja môžem zapnúť stream na novom kanáli. Hej, jaký máš? No. Kucaro, my máme tu na Kucom kanál. Aha. To vyzerá mega dobre! Oh my fucking gosh. Teraz si si kúpil ten skin? Čekuj to, kámo. To vyzerá mega dobre. A ešte s tým kropáčom, lol. Dáme tomu, že hneď od začiatku sa môžu strieľať, ale nesmie sa brať loot. Nesmie sa brať loot. Nie, môže sa, hej, počúvajte, môže sa strieľať od 50. Dobre, od 50. Ja idem červený dom, ja idem veľký červený dom. Ja idem tiež v balkón. Mám svoj mobil. Dorty. Ešte nemali prezorať, ale dobre. Ja hrajem na tom. Na gamepade, takže rýchlym písť. Dom ide na barák, veď hovorím veľký červený dom do piče a ten kokot mi na ní ide. To mi jebe, chlapci. Tomáš, aký si skin, že by som ťa nezabil? Taký nubacký, hovorí sa Twitch Prime. Aha. Kuco, kde si? V dome. Tak jak si? To je kde v piči, ty poznám. V dome. A to je kde? Neserme. To je v dome. Ti dám taký dom, že prídem do toho tvojho domu a nakopem ťa do ryti. Nee, to by si musel prísť do domu. No ale mákaj, kde si? On je v open room. Ja som v open, pri Big Ben. Ok, idem tam. Tomáš, kde si ty? Ja som stiehla balkón. Dobre, som za tebou, Kuco. O, modrá taktika, ok. Dobre. Sa to jak doma. Tomu tam papade. Dneska gramblovi. Mne, sorry. Čo tu chceš? Nežere. Bože, vypadni stade. Dobre, tá dnes ty mám ke. A uroba len mama vete. A yeah, boy. Len tak pre info, Kuco je najlepší sniper z vás, takže nechcel by som. OK. To je mega dobrý za sniperky. On ma vysnajpí, aj keby ne, ani keby nechce, ty vole. Mra som teraz bol... Ne, ja mám také lakerstvo, ja som není moc dobrý sniper, pravda. No, možno máš laky, ale väčšinou to trafíš na pohodu. Co máš, mi nešiel, je dobré. Ja idem rýchlo po lamu. Ešte stíham na pohodu. The fuck? Tomáš, kde si? Oh, bound, Kuco, porde forda. Oh, ja som tu v tej. No, tiehla balkón. Ja, za 2 minúty sa už môžem strieľať. Mm, veď dostaneš hneď hlavu od Kuca. Mm-hmm. Ja vidím v tom červenú. Ešte sa nemôže strieľať, takže... To som nepochopil, veď ho nechaj. On tam vybuchuje. Nikdy nepochopí. Kuco, poď sem. Čekuj, čo mám, a odrve ťa. Čakaj, idem za tebou hore, čakaj, pozeraj. Kuco, čakuj. Yes. Ahoj, preto stále nemám toho. Idem hore. Ja, ajme, som... Ja za tebou som. A pozeraj. Idem hore. Čo myš? Vidíš? Ej.
však dole tak si ďalšie. Poznám ťa. Tam je minigun! Čo si berem, kámo? It's my man. A máš nejaké náboj do ňoho? No Skype mám, ale ako... Tak mi vyhoď, kámo, makaj. Kebyže mám impuls, kámo, to by čo bolo? GG, chlapci, GG. Ja si chcem zobrať miniške, nechaj mi miniške. A no, náboj mi daj. A tu máš do raketomenu. A daj mi do miniganu. Zober bandáže, ty mu ja budeš dávať healajde. Dá, makaj. Stávajú si tam basy. No makaj, daj mi čo to. Čo chceš? Náboje, minigun. No makaj, strieľaj, už sa hrá. Vieš, že chceš, ale však až 50. Ďalo, že 50. Dobre, bej sa. Skoro sme ho zničili. Poď dole, Kuco, poď dole. Poď dole, Kuco, dole poď. Healy máš u mňa, dole poď. Teraz veľmi nemôžem čítať čet. Makaj, Kuco. Kde si? Máš to? Veď dole som do ryti! Neviem, kde to je. Dole u tých schodov máš miniška, ber si to rýchlo. Ty si ho... Zase si tam ten ubožek stáva tú bejsu. Neviem, baví ho to? Tak mám materiálu veľa, takže... No, či ťa to baví. Ja mám veľa raky. Kucové snajpy. Načo? No načo bolo, veď ho to rozbilo jedno ráno. Kartonový dom. To je kartonový dom. Kuco, podhľadaj ešte lami. Ale asi s nimi tam o dvoch viem, ale musím ešte nájsť nejaké. Hej Filip, kde sú? Tam, jak je ten je barčík. Kde je Fox Doris, ja ani neviem. Kde sú? Kde ten barčík malý. Počkaj, dnuka v ňom, alebo jak? Na ľavo od neho. Aha, vidím jedného omegu. Krysa, Kuco. Ja aj neviem nájsť. Dej! Tomáš, help me. Už ich vidím. A kde sú? Tak byže aj som vedel, že kde sú. Čak stalo tam červené. Aha. Toto už bolo fakt blízko. A to kde si vôbec, Filip? Á, už ho vidím. Nejde. Upopo. Ja mám toho psa od založenia kanálu. To ríti, prečo tak... Na hovno sa stáva. A keď niekoho zabijete napríklad mňa, tak si nemyslíte, že ste páni, lebo je to hlavne kvôli tomu, lebo je tu aimbot stlmený, takže... Keď ma niekto zabije na ňom, tak nech si nemyslí, že frajer. Filba, ty si kde? A je tam? A z čoho som mu dal? Nie, je tam čo. Nie, zem. No strieľaj mu tam RPG. Čo? S riflou na ranu. Aha, on je v tom parku, on je dole. Mi dal headshot brus. Ha. To je taký šprt od nady. To čo máte za im chlapci, rozbití jak banán, ty kokot. Ale nestrelaj sa do mňa, keď ešte sa neni vyútim. Aha, dobre, idem tam. Kuco, čakaj, hneď som späť. Kde ideš?
Idem si po nejakú lamu, musím nájsť. Alebo výpom musím nájsť, lebo ja bez toho to nič neurobím. Alebo huntingu. Padni. Jak ťa to hýtli? Hegel, kde si? Tu co? Chceš miniška? No. Tak čakaj. Mám ich docela dosť, mám ich osem. Haló, Demen. Dobre. Aha, on si nezmutol asi. Nemôže. No, to máš, kde si ty? Nemutuj si nás. Tam dome vedľa parku. Oni sú tam. Ja tam s nami. Ečko, že teraz prejdeš. Tomáš, tu teba som hitol. Môžete ísť preč? Hej. Aha, sorry. A si kde? Kade? Open roof. Dobrý, ti vedia ani jedna lama, to nie, jaj. Skade po mne šije? Skade po mne šije? Ty máš toľko vstaviť ten mikrofon, ale ja teraz nechci vidím. A neba, že ten noob si ma nevšimol. Wow, hit, spam si za 5. Co snipíš, alebo čo robíš? Strelám double bomb, ale ten auto. No konečne. A ten 170. Nechám ti tam ten lúd, hej. Tu co nemôže ako sniperko naviac? What? Jak mi dáš rakety, a ja dám ti RPG, jak ti. Koľko máš nábojov? Mám rakety. No. Žiadne? Ale nie, neviem čo sa. Kto sa tu kurva lúti? Ja. Ja som ti tam náschval nechal ten loot a on si ho nezabral. Bože. Ja som tu snipu. To jak strieľaš? To jak... Chceš tu snipu, ja ti ho dám. A ne, ja sa nechce snipiť. O, daj mi ho. Chceš miniška? Poď ku mne. Poď ku mne. Ale ten Zidane vieš, jak strieľa v tú hrnku. Poď sem. Doboj. Kde si? Po dole. Kucot, po dole. Tomáš. Počkaj. Poď no. Hore, ty. Po dole. Nemáš snipu? Nejdem. Nemám. No, tu máš, kucot. A to kde teraz? Daj mi. Po dom, po dom. Tu máš. Ale bacha, bom dobre vieže. Ty prísi hanko. Musím si ešte toto. Veď oni tam kempe, neviem čo robia. Nechcú vyliesť. Aha, on ide jeden hore, pozor. Kde ide hore? Jeden ide hore. Kde je hore? Veď na open roof, on sa zjebal, to je debil. Pane bože. Dobre, viem hrať. Ale spektajte mňa, ty vole, to je také debilné. Aspoň on už vie normálne, že kde som. Tam si snajpi na teba vzdakať z nejakého rohu. A vie, kde som? Hej, asi. No, kde som? Teraz je pod open roofou. Ok, bežím tam. Kucu, Doriti, čo robíš? Obúravať ju.
Patriku, co? Pozor, doza. Nice. Prečo má Denis? Po naňho. Ja to si ty. Prečo? Čiže ja si dám bandaže a skôr. Ale hentem príde za nami. Tu máš. Ale nechajte mu loot. Dori ti, to som nechcel, tu máš. A čau, Slick. On už ide sem. Ide. Čo, jak stávaš pomaly? Aha, ja už viem, čo vlastne môžem urobiť. Jak mi prejde cez stenu? Ja som spadol! Jesus. Ty si debil. Jak si vyletel cez stenu? Fuj, kámo, to čo urobil? On mi preskočil cez stenu. Takže chytím infarkt. Bože. Ty koko, to jak mi hej, nemusíš mi brať loot. Ja ti neberom, ja som už dostal. Para Mr. Sandman. Mr. Clean. Pam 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 pam. Co, kde si momentálne? Tomáš, kde si? What? Ja som... Partik sa to není Artixov dom do piče. Toto sere, toto Artixov dom do piče. Na to nemám nervy. Čo ma zavesil takú nenapadnú? Kamo, to čo ničí? A kto? Na čom to drží toto? Hej, pozor, podkopu nás. Pedol Tomáš. Dobrý či. Sorry. Ja som myslel, že to tu není tu. Som sa pekne vykalkulitoval. Oni sú obidva je tam. To na to, že ste PC hráči, stávate riadne pomaly. Snívaj. A nemáš takéto nubacké taktiky. Čo o tom už? Čau. Bože, ma tu zastaváš. Here is Johnny. Je v tebe kusíček. Ja som mi zoberal loot. To je debil. Obi dvoch, nice. Mali nejaké bouncere, nemáš nejaké? Jeba ti zobral. Ťa ujebal, jak cigaň. Hej, Dan. Co? Loot. Eza.
Dobre, ty. Až na to, že som išiel dozadu. Ale tak mali sa dívať aj dozadu. Hej. Ja som vám tam nechal ten loot. Mhm. A naboje do snipy? Tak si počkej, idem ti dať. Dom naboje do všetkého. Idem ti to dať, nezabijem, ale... Aj ma to nechal. Ser na to, nechaj to. Ja ti to idem. Kuča. Nechaj to tak. Si fakt. Čau, goblins. Ja zabijem aj okolo noci. Aj o polnoci. Idem, tady. Kuco, aha, čo tu mám? Poď sa pozeraj. Kuco, pozeraj. Oni ťa aj tak počujú. Kuco. Čo? Veď si nevidel? Tá legendárna ves, tá najvzácnejšia. Yeah. Veď it's a bush. Kto tu lieta? Kde? Bože, kde sú zase moje náboje? Asi dole ti spadli. On sa zabil? Nie, on sa hitol, ten debil. Kde podo mnou? Ja aj bush? Ahoj, kto? Čau, Péro. Čau, Jano. Ja som super, že ja nemôžu byť za tým revolverom. Bez nebojov. What the fuck? Alebo tak tam byli. Viem, kde sú. Kde? Ty vole, ty si tam zakempený. Aha, dole. Dole. Dole je pod open roofom, stáva teraz. Ja sa rekem bať. Dobre, hen tam ten neviem, čo robí ten druhý. Čo robil? Pekne. Kuco, pozor. To kto je tam, to máš? To ty si nado mnou? Nie. Máš tam loot? To dostal fall. Wow, super, mám dve sivere, Valdari. Co, kde si? Aha, toto nám je nejaký debilko. Pane bože. Veď on sa sám hitol. On išiel dole? No, pane bože! Čauko. Či ty si fakt? Ty calculated, to nemáš vlastne. Dobrá, som si späť mal roku. Čo zastáva hen tam ten z toho železa? Ale keď nemám nie do toho. Ale mám super loot, mám dve, si verval ven. Čo, Mendex? Hit, to má koľko hel to, čo si pás. Lol, ten má mega málo. Ten to ma pôjde zo spod kopať, veď ak inak.
náboj. Tam sa robí, on si editoval schodia sa z nebo. Fox, ty čo robíš? Lúčim sa. Jak sa môžeš lútiť, keď tu vidím hore lút? To je jeho lút. Chceš legendárnu karmu? No to je dual pistol, to je jak OP? Tebe drbe. Čau. To mu o čo išlo, ty vole, skočí mi do vejsi a čo si myslí? Je to stiku co? Ja som ťa chcel zabiť s pickaxom. No skoro. Takto som Mumiho zabil, presne takto, kámo. Čo? Počúvaj ma. Jakže, aha. Bože. Čo si debil, kámo, lol. Ten impuls. No jak úplne. To je tým exkluzív, ale ten Fox musel takde úplne zdrhnúť, kámo. Veď on už není v tilted, on je jasný, ten už to nebude. No, toho tu dlho neuvidíme. Už som sa išiel nalútiť, už mám Scara, si predstav. Ty kokos, si máme ujebal. Z peňaženky. Takže si zoberiem tvoj loot, keď už tak. Kľudne. To je jeho. No dobre, kam ideme? Poď niekde už, keď už tu nie sú. Yes, mám aspoň náboj konečne. Aha. Kde? To skoro si dohodil. Tepom, pôjdem už. Bože, ja nemám gamu. A, nice, tu je M-ka, super. Jaká siva? Nechoď hore, ja tu mám trošku, je. Videl som. Tu máš 10. Rozbijem. Ja teraz lepím. Kto je teraz strel zo snipy? Je, takže je tu. Fakt, ty kde si zakempený? Ja nekempím, ja spôsobiam. Nelakni sama. Nelakni sama. Kde si sa bol na loči? No vidím ho. Zašiel, dole. Tu sa ma žili? Na vlaku? Nie. Čo? Nie. Čo? No. Veď čo robíš? Nič. Čo to dávate cez kvôrky? To je nyní škôr. Tá sadla. Prečo mu to
OK. Bože, chtěla jí skapať se malé. Pověř, ty to na jenom drží. Dobro. Ferrari. Aha. Boxy nenapadný. Já vím. Yeah. Jak ponožky, které máš mezi námi. Koko, to kam jdeš? On úplně na, tak kde jde do ryti. Já jsem zarastávat všetko. Pojď kůco, nerob zasa. Neser ma. Čo zase stávaš do ryti kusom? Nafetovaný stávaš. To je thermal skopč. To je... Takéto medzierky ma zabil. To ani na prsta nedá sa ukázať. Vidí Tauro. Tak jak mama, že do ryti vidí? On je v tom novom... A nepoviem kde. Jak je v tom bugu, tak chod do rychy. Ja nie bugu, no a nie. Baby. Mr. Clean. Co kde si? Lutíš se? Kto? Já jdu. Ale jde někdo a chtěl. Tomáš, kde si? Tak kdo tu stává? Mm. Jaj. Vyšel ti ten bug. Tak tam. Ja. Čo robíš? Oni jsou tam vo vnútri? Aha, jsou tam v tom bugu. Jsou v bugu, kámo. Čekuj to. No jasné, tak to chodte viete kam. Vy noobky bez bugov nič neviete. Kde? Uco, čakaj. Zase skapeš. To je jedno. To nie je jedno. Ať vyhrávame, tak to neposiel. To už sa posrať nedá. Hej no. No tu šutiu z Oskaru, jaj. Kto asi? Tak ty určite nie. Tebe by Skar mama nedovolila. Dorí ti dozad gaming. Zabiješ ho? Som ho chcel dať taktikálko na kilometer. Vieš, že double pump je lepšie než... Fox, kde si? No mňa by zaujímalo, kde si ty. Veď tam, kde si ma šutil, ty debil. No, tak už viem, kde si. V centrale. Jem si aj veľký šield a hneď som tam. Počkaj. Hej, tak ja mi dopadne na úplne palicu. To som bol ja. On ja som si myslel, že to je kuca alebo ten. Wow, dopadnem, zoberiem jednu zbraň. Dobre, tak sa nechám. Nechaj ho. On je v tom dome, ale nechaj.
Box cap, ty nubka. Jak to, že nemá full damage? Sorry, no. Vy sa tam dome, to sú mŕtvi. Damage na 15. Bože, ja som chcel skočiť. Sráč. Čo toto skúšaš? Priletíš ku mne a chceš ma podkopať? Hej. Podka. Nie si kusú zasa. Ja idem 0, 0, čo víš. Už ho máš hotový. A on je to dole. Ide dozad. Nič mu to. Poriti. A to si ty? Sorry. On sa nevidel. Pána, vidím. Tomáš, vieš, jak som ťa zabil? Poď tam. OK. Vy ste tam zabili. Nie, nie, cez štyrky, cez štyrky. Cez štyrky, kámo, idem do ryti. Poď dole, lebo to tam vybuchne. No, som tu, som tu. Alo, akbar. No, dobre. Výborne to vybuchlo, počkaj. Ešte toto. Ešte toto. Odkiaľ? On bol v tom dome, v tom obchodí, on tam furt kempí v tom dome. Už ide do toho nového domu. A ja som niečo mi hovoril, že je v tom dome. Takže ide o high ground, dobre. Zabil ťa Fox? Neľuď mi to. To až koľko máš kilov? O, nula. Nula. Však idem nula kilov. To vylučne a nemám nič. No tak ešte som mohol vystrieľať na boje, škoda. Nemôžem, ne. A vidím Foxa, vidím Foxa! Kde? Dole, je, dole, je, ide hore, ide hore. Vypani z tej base, ale... No, som dole. Znič to. Ešte skadil. Na tebo! Na hore? Aha, to je on. Však som mal jednu ganu, bože. Kamo, ty radšej kempi, lebo na tebe si iba farmy a killy. Tá, ale ja dopadne nemám žiadnu ganu, až ma zabijú. No jasné. T-
Tá hej, akurát som zobral pumpku a neviem, že kde ste boli. Ešte čo treba kúpať? Padá to už? Nie. Nie. Tak ešte čo? Jaj. Ešte toto. Šutil po mne Fox. Aj po mne. A už vidím, kde. Ja to je ten ubožiak. Jaj, to je ten ubožiak. To čo zajebal. Tak nemám gamu. Haló, tak nemám gamu, bože. To nemám. Nevadí. Stáva sa. Nechal som ťa, ale... Tak vieš. A vidím ho. No konečne. Konečne ukázal. Konečne som to zničil. Ja, u mňa je ten Bright. Kde je? Neviem odkiaľ, ja odej to v dome. V tom veľkou červenom dome. Jaj, on tam sa kempí, veď som počul jasnú trepu. Mhm, jasno, lebo chodím okolo centrály a tak. Tomáš, ber si ten loot. Tomáš má normálne loot. A skry sa. Hej, poď ku mne do budovy, poď ku mne do budovy. Aspoň raz prežiť dlhšie než. V krajnej červenej. Máme no, dole. Ježiš. No bože, to ja sa brade, ľud ideš. Brad ideš, ľud, že sa nehambíš. Ti mama kedy ide dovolila? Dole. Máš tu M-ku. A nejaký materiál asi. On je v tom dome zakempený. Poď mu to zničiť. Miša už vonku, ja som ho videl niekde. Nemáš nejaké náboje? Ja som tam počul dávať. No, tu máš. Máš nejaké do M-ky? Koľko máš dojemky? Mám len 100. No, ja mám... To je taká schovávačka. No... Koľko máš? 199. Dobre, tam no, tak dobre, tak to je nič. Á, dozad gaming, dozad. Viem. Šiel mi dozad. Núbka postraná. Dozad gaming. Páne. Dole je. Keď vidíš to železo. A vidím aj toho druhého. Easy. A ty čo robí? Zas ide hore? To ho baví? On si dal sám boogie bombu. Tak hej, ty si mi tancoval. Je tam? Hej, je tam. On je u mňa. On je skovadý, nič. Jej, čo sa ťa lako. On zase zdravil. No furt zdrahyňa. Čo iné vyrobil? A u mňa! No poď ty, nubka. No zabij ho rýchlo, je pod open roofom. Pane bože, to je nubka. Mhm, prečo som ťa zabil? No jasné, kempíš iba a zdrháš. Jasné. No veď si nubka, veď iba kempíš a zdrháš, to je pre nubky. Mhm. Zabil si mám preto, lebo som na jednu ranu, ale dobre. Ja som pro. No ty si pro, to bol pro vtip. 0 kg. No hej, ale ja chcem dať 0 kg, to nesmám. No jasné. Tu je, stáva sa, nevidíš, ha? Ne tu na, pod open roofom, ja sa idem na to vrútiť. Riti! Konečne.
Hej, to som ho zavesel. Stále žije. Teď vidím. Kde je? To je taká. No je stále hore. Aha, aha. Aha. Ty si mal celý čas high ground, no tak môžem mať ja. Do rytizmu. Ha, počkaj, poď, idem tu k duel. A idem si po loot, konečne nejaký loot. Nechaj mi môj loot! Ty sračka sprosta. Nepláč, mama si by upíkať. Budeš ma na večer mi upíkať, počuješ? Sa pôjdu bomby. V tvojom prípade. Ideme kempiť ako oni. Dobre. Kľudne. Máš trepy? Bohužiaľ, všetky majú. Vráť mi môjho skara. Ja ho nemám. Nie, vôbec. Vôbec. No iď vôbec, si hluchý. Chceš ho vidieť? Kde je? Neviem, beha, starša. To je... To je taká... No rýchle, nemám materiál. No ešte mám viac ľudí. Veď ja som ťa nelutil. Ty si mňa zabral? Ja tam zoberiem iba skara a on ma úplne vylutil. Ja hoviem. A mňa ide lutiť, jasné. Teba nelutím. Ty si normálnejší. Je môj lut. Aspoň, že vyhrávam. Nevyprávam. Je môj lut. Dala sa mi na dne dáte. Teraz yeah. Time out, ja si idem natežiť materiál. Tomáš, ty si tu na tom build battle. No. Dobre, poď ku mne. Tam je zakempený hore. Kde si? Sam so sebou sa tu battlím. Oni nás podkopu. Poď dol, Tomáš. No a čo? To tu musia veľa toho zničiť, že budem spodkopať. Asi ešte chvíľu tu budem. Tomáš. No. Ty si taký dement. Zabije vlastne. Hej, však nie náhodou timeout? Vy ste dementi. Ty prečo zabíjaš svojho? Ty si fakt prižívaný. Za môj ľud. Bože, Filip! Ty si taký demen. Zase mňa zabíjaš. A mám 13 kilov. A mám najviac kilov z vás. No, hej, a z toho 3 sú tým kilov. Zabíjaš vlastne. Nemal si tam byť. Ty si hráš do piče. Čo, ale ja tu nemôžem aimiť. Keď ma nestrieľa, keď lietam. Strieľaj mu, keď lieta. Tak nie mňa, bože. Daj mu.
do ryti. Prajem to. Jasné, zase si ľudia mám. Prajem pekný deň, dovidenia. Čau, Peťa. Toto je fakt hodina utrpenia proti vám. Proti tebe dúfam. Podľa mňa je to v pohode. Keď sa zabije vlastný, tak určite to bude v pohode. No Lucky Low. Jasne, nemám naboje. Easy. Neviem rašovať. Ja dám z SMG na 100 metrov. Po tejto hre idem dať stream. Ne, ale editovať sme sa nedohodli. Jo, môj skár! Yes! Keďže mám svojho skára. Tomáš! Jaj, to si ty. Páni mu, zabij ho. A dáš mi ešte naboje do raketometu, plus. Poď ku raketometu, plus. Nie, naboje sa nedávajú. To je môj teammate, čiže môžem. Mne kúco nemohol dávať. What? Jak nemohol? Veď a prečo ale... by mohol? Keď sa zabíjate, tak potom nie ste spolu. Myslíš? No to vidím, zabíjate sa takže. Raz som ho zabil, alebo dvakrát. No, o môj bože. Trikrát. Trikrát, no tá dobré, trikrát, no. Super. Musím doraz ho. Jaj, on mi bere loot! Tomáš zabil dakoho? Hej. Aha, to je Tomáš. Boje. Tomáš, počkaj, zabil už bežím. Tomáš, plus. No ešte. No jasné, Tomáš, naval mi, naval mi materiál. Aj hen ten pičorko, všetci ten. Ja si ho na farmi. Ja som nemal naboje. Naval mi materiál. To si nafarmiť a dáš mi naboje do toho. Naval hej, počkajte, teraz, teraz mier. Teraz mier, naťažte si všetci. Nie, ja bude, lebo mi naboje mi daj. Materiál a veci. Tak dobre, však. Sráč. Posraň. Zabij ho. Mám ho zabiť? Hej. Veď nie, farmi sa. Hej, lebo si povedal, že sa farmy a si ma zabil, tak zabil. Ja len ide kempy zasa, tak to ti jebem. Čekujem parať sa chvíľa. Jesus. Čau, Fero, takto si... zrušil moda, decko. Nedávaj Airovi nič. Nedávam. To si nedal, to si? Bože, nem na boje. Ja tak mám najviac kilov. Prečo to tak na hovno aim? Lebo nevieš aimiť. Len tu sa to nedá, chápeš? Lebo tu je vypnutý aim assist. No proste nevieš. No hej, ale vy hráte na playku a máte aim assistant a ja nemám.
No ale vy ste PC hráči, choďte do rytí. Tomáš není PC hráč, no tak drž hubu. No veď a prečo ináč by to hral ako noob? Veď zas ma lútite, choďte do rytí. Aj ty si mňa lútil, tak čo chceš? Ja som teba nelútil. Nie, vôbec, no tak no, tvoj... Určite, no tak tvoj kamoš... toho tvojho skara. Tvoj kamoš ma lútil. No tak si lúti jeho a mne mňa. Vy nás nemôžete lútiť a my vás môžeme, hej? Nové pravidlo. Mám také pravidlo, že prídem za tebou doma a najebem ti. Super. Teším sa. Vy to ryti, ja nič nemám! Taký máš rozpiem. Jesus. Ľuďo. Hej. Hlavno beliky. Jedno hapko, kamo, to máš aspoň jeho doraz. On má už 2 killy, kamo. Oh my god, dobre. Kde je? A kde je? Tam je. No tam je, ktorý pomôže. V tom build battle, no vlastne celé tilted je v builde. Idem si po moju pampu a vás idem zabiť. Kúsok, kde je si? Ja ho vidím. Dáva si však medkit. Mm-hmm. A kde je? Ho zabiť. Až mám 2 naboje. Kúsok, kde si? Ejti. Ja daj mi nejaké veci, keď už mi to všetko vyžral. Tomáš? Čau. No. To sa kde si? On nás podkope, my sme ryb. A čo? U, I, U, A, A. Ha, ha, ha. Má jednu hapku. Ne. Veď nemám náboje. Jesus. Sráč. Ty si sráč, ja mám 18 kg, ty 15. Či ty máš 12 vlastne. Stačí. Kto tu je dole? Ja to stiku, co dobre. Máš nejaké náboj do M-ky? Mám 0. Máš nejaké? Mám 0. Nie, však ty si máš celý vylúčiť, tak čo chceš, ja som zbekol. Čo, nelúčil? To ja nie. Ale nie, že som spadol. Ja sa vám už nebudem nechávať. Čo? Jaj, to si nebol ty. Prečo sa tak podoba ten nový map? Ja na už jedu. Tak vín. GG. Koľko máte kilo? 19. Ja mám najviac z vás. Aha, dozad. Minus 3 kilo. Teammate. Easy. 20 kilo easy win. Jo, vyhral. Gigi kuso. A ja žijem. Hej, Peťa. Ste nubky, no. No, tak čaute. Čau. Naučte sa. Môžeš. Mám 20 kg a on mne povie, že nauč sa hrať.
Tak už nebudem hrať. Prečo? Neviem, už sa mi nechce. Poďme normálne iba my dvaja. To dobré. Za chvíľu sme naspäť. Tiltať, ne? Fajty. Poďme rozobrať Dusty divot a poďme ho vyrobniť. Ježiš. Prečo nemôžeme fajtiť? Poďme budeme fajtiť. Ježiš. Ty už si v divode? Hej. No jasne, ty budeš mať teraz loot a ja budem mať hovno však. Ja nemám žiadny loot. Ja len idem bustovať. Oh, nice! A gold scar. A keď sa zabijeme, nelutíme sa. Ale poďme to prvú vyrovnať. Bože, to na streame je nuda. Čo? Ježiš. Jaj! Doma to jaj! Ja ťa zabijem, ani nevieš jak. Dobre ty. Môžeš začať. Ale neviem kto koho ale prvý zabí. Nice! Ale nebereme si ani materiál, ani naboje. Ale zabijeme sa až od 50. Teraz je 53. OK. A ľud nebereme, rozumel si? Ani na boja, ani nič. Hej. Čak to keby, že... A počujem tvojho psa dvakrát. Ale to sa agrifilo, pán, je proste uláta, čo za strom. A fuck, to je aký malý strom. Hej, ne, taký cute to je. Hej, ale padá toho drevo takisto, jak je to normálne. No však. Za chvíľu sú nás. Bye.
skoro tu mám postavené. Vieš, že sa môžeme fajtiť o 50 sekúnd. Hej, však až o 50 sekúnd, ty debil! Ty si fakt postí, retard! Ty si fakt retard! Ty mi neber lod, vypadni stamať! Ja ti ho chcem obostavať. Bože, i do ryti! Debil! I do ryti, debil postihnutý! Si načisto postihnutý? Bože. A hodím ti k tomu aj jedno miničko. Úžasné. Hej, nie, dobrá ponuka. Keď nebudeme dodať čo on toľko nabojov, jak som mal si ryb. Kde je moje drevo? Dobre, mám ho. Si normálny? Ale ja som na... Ja nie som na heltovaný, čiže iď do ryti sa. Iď do ryti ešte! Ja sa teba iba pozerám. A 45, alebo 48. Dobre. No. O 28 sekúnd začíname. O 28 sekúnd začína cirkus Humberto. Však až o 17! Ale však ja som ťa nechcel zabiť, ja som nastal pod teba. Už môžeme. Hej, a čo ideme robiť? Fajtiť sa. No to som myslel, že tu nejdeme. Sik. Ty koky. A neber mi nič. Mhm. Ale tá vyzerá lakavo, tá heavy. Za chvíľu. Čo? Tak počkaj, za chvíľu. Mami, čak za chvíľu. Dobre, mami, ja nemôžem za 5 minút. Môžeme už? Hej, keď som ešte nedopadol, v pohode. Už by si takú hlavu ja, mal. Ja si tu high ground postavíš. O, ty si... Hej, ten Sulek ti nadáva. Môžem už? Hej, môžeš ho bloknúť. A či môžem teba zabiť? No, hej. Aj ho môžeš bloknúť. Kým? Okay. To ja ho zatiaľ bloknem. Nie, neblokuj ho, Tomáš! Dám ti ban. Abo ja teba bloknem. Dám ti preč moda. Dám mu preč moda, okej? Okay? Dobre, no. Kým si ty zoberieš svoj loot? Jak sa volá? Dobre. Kamo, sorry, máš preč moda? Hej, a choď mi dať like na stream. Len mi plus dropni 10 nábojov. Do čoho? Ja som ti do ničoho nedotoňal. Kamo, chceš dostať? Že choď si po svoj loot. A kde som? Aha, tu som zemrel. No už môžeme sa fajtiť. Thank you.
si ty čertu. Aha, vidíš, takto sa to hraje. Neviem, pozdíliš mi. Ja ti ukážem, že ak sa hraje Fortnite. Už musíš. Počkaj, chcem ti dať non-scope. No to skús. Tak na teba, ale ty sa netrafil. No, však ešte dve minúty. Dobre som ti tam zastal, to bolo už dohovorené. Že tam ti zastanem, že by si vyzeral ako frajer na streame. Jasné. Nechceš si ísť po svoj ľud? Chod si po svoj ľud, ne? Haló, však si musím prebiť zbraní. Ja ťa naschvál netrafiam, aby som ťa nabejtil. Kde si? Kamu keď už... To nie je materiál. I som ma môžeš nezabiť. Zabiť pána Filipa. Čo? On musel zabiť. Ale to je malý minúta, bože. On pána Filipa zabije. Alebo on zabije mňa. Filip, chceš mať free kill? Lebo ja ťa zabijem aj bez toho free kill. Dobre. Nechceš si už tu skočiť po... Ty si... Tak čo? Nechcel si mať free kill? Ja by som si ťa zabil aj sám. Aha, ale už mám jeden kill. Okay. Ty koký, toto je build battle. Hej, nemal si už dať náhodou ovládač mamke? To je jedno. A nepôjdeš von? Už asi nie. Milan, tu mi píšeš, že dneska sa musím dostať na nový level číslo milión. A už som na 999 990. Dobre, budeš mať sorry kill. Tak čau. Čau. Ak sa vám stream páčil, nezabudnite dať like.